dlho, podaj mi prosím ťa ruku. OK, počkaj, počkaj, drž ma, drž ma. Pôjdem tam a budem sa snažiť vrátiť a tvojou úlohou nebude nič, iba ma chytiť náspäť. Uvoľnite priestor! Ježe, počkaj, vymen si. Dobre, dobre, ja na tom neviem stať. Takže, decka, odpočítate ma 3, 2, 1, dobre? 3, 2, 1. Nie, nie, to je moc skoro, dajme 10. 10, 9, 8, 7, 6. Ostaňte tam stať! Pozor! Pozor! Idem tam! Zastavte deti a premávku! Pozor! Matinka, dobre, ďakujem. Stojte! Zastoj vás rád. Dobre, 3, 10!